Takže čaute, naše meno je Gaming Team! A dneska tu natáčame vlastný challenge, ktorý som vymyslel ja, Maňko a Čiblko. Není, no tak ja som vymyslel tento challenge, ktorý sa volá YouTubers Challenge. Takže YouTubers Voice Challenge, vlastne YouTubers Challenge. Dobre, takže začneme. Takže ten challenge je o tom, že pozrieme si nejaké videjko nejakého iného youtubera. A potom... Ale maske zabudol si poradky, tu. A potom musíme si pozrieť iba pozdravu toho youtubera. A potom ten pozdrav musíme povedať, ale čo najlepšie, ten hlas. Takže začína Daddy SK. Dobre, takže ideme. Začíname s Gongo. No, ty kokos, to bude ťažké, zastav to. Takže, počkaj, musím sa rozdýchať. Rozdýchaj sa, rýchlo ti pomôžem. Počkaj. Ja to pozastavím. Takže povieme, Takže idem na to! Čaute u nového videa! Moje meno je Gogo. Mafiánko. Potom ide Minko. Potom ide Minko. Dobre, nevadí. Zastav. Takže, čo to bude za challenge? Je to najlepšie No tak nič. No, daj. Povedz jeho pozdrav čo najlepšie s jeho hlasom. Čaute, tu je Gogo. Dobre, to bolo dobré. Aj Daddyho bolo tak. Takže idem ja. Kde? Maňko. Čaute, tu je Gogo. Najlepší A zatiaľ. teraz Nanu! Dobre, ideš. Čaute, Gogo! To je úplne blbé. Teraz ideme iného youtubera. Teraz ideme gamera, takže ideme. Vítam. 3, 2, 1, 5. Tam. Dobre, takže idem na to. Zas ide prvý Daddy, takže skúsim to. Aha, ideme. Tak, zdravím všetky gamerovkyne a ja vás vítam u nového videa z Futurecraftu. Dobre, ide Mafiánko. 37. Nie, zruš to. 37. Daddyho bolo dobré. No, ideš. A pusti to. Nie, musíš si zapamätať predtým. Zdravím všechny gamerovci a gamerovkyne a ja vás vítam. 3, 2, 1, 5. Tam. Dobre, idem ja, Maňko. Takže zdravím všetky gamerovce a gamerovkyne. Moje meno je Gamer. A ja vás vítam. 3, 2, 1, 5. Tam. Dobre, ide Nanuk. Gamer, ide. Ja viem si. Gamerov pozdrav mu musíš te povedať, lebo on tu nebol. Daj, nebol som tu. Škaško. No tak nič. Poďme. Míša, Minecraft song, takže ideme na to. Ja milujem Minecraft, je to môj blbec, ve kterým jsem raz. Dobre, takže zastavím to a skúsim to. Takže, idem na to. Prihlavuj sa ako. Už som tady zas. Teraz ide Mafiánko. 37. 37, najväčšia blbosť na svete, ale nie. Čakaj. Nemôžeš to pustiť ešte raz. Ja som vydýchal. Toto bude asi posledný, pretože už natáčame 4 minúty. Už som tady zas. Povedz to hlasno. Už som tady zas. Dobre, idem ja. Už som tady zas. Nanuk? Náš Nanuk, ktorého po videu zjedne. No už som tady zas. Dobre, posledného youtubera teraz ideme. Po videu. Takže to je všetko, čaute.